Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Vorotech. Dnes by som vám chcel ukázať ručný odihľovač hrán alebo odstraňovač hrán otrepov. Je to balené v takejto maličkej škatulke. Vypadá to takto. Tá ručka je z hliníku. Tu tento kružok, keď stiahneme donútra, tak je to odistené. A keď to vložíme donútra, tak to sa to pekne same zaistí. Tieto nože boli dodané 3 kusy, vlastne originál balení. Není sú označené, že ktoré na čo. Boli 2 čierne a jeden takýto s lesklým povrchom. Takisto ešte sa dajú kúpiť k tomu rovno náhradné nožíky, ktoré sú v takomto balení 8 kusov. To je stálo 4 eurá. 15 minút sa s tým už hrám, čo som to skúšal, všelijaké materiály. To by bolo nekonečné video na takúto jednoduchú vec. Skúšal som, čo som chcel povedať. Dá sa to použiť na mäkú oceľ, na hliník a na plast. Myslím si, že asi aj nejaká tá meď. Toto som predtým skúšal a ide to len o to, že vlastne jaký máme trošku cvik s tým. Dajú sa pekne tie hrany zahladiť a vlastne len najmnúčko to zobereme, kde chceme, že aby to boli hladké tie hrany, ten povrch, a aby sa, ja neviem, aby sa neporanila ruka, keď vyrábame nejaký domáci výrobok, tak tam je to v pohode. Hlavne na tých tenkých plechoch, kde tou flexou s tým lamelovým kotúčom zvyčajne zoberieme z toho moc a není to už ani také pohľadné. A tu je vidieť, že ono to celkom pekne zoberie. Mám tam nahodený teraz ten čierny nožík. Tuto som mal rezanú hliníkovú trubku a skúsime. Je to taká škrabka na zemiaky, ktorá sa dá použiť aj na oceľ, hliník a plast. No. Áno, ten hliník, on sa špatno začisťuje a toto tomu poradí. Takto to mám voľne v rukách, tak to nie je celkom ono. Tu som napríklad skúšal na stole hranu. Keď to máme pevne chytené, tak to pekne na jedenkrát takto stiahlo. Samozrejme ten začiatok, ten treba doladiť, ale tie hrany, tie sú pekné. Na začiatku toho nožika je vlastne taká gulička. Taká oporná gulička. Teraz neviem, či to zaostrilo. Ktorú vlastne opierame o ten materiál. Trošku málo cviku, ako to viesť, ten vôž. Ťaháme ho vlastne smerom vždycky ku sebe. Opačne, neviem, či ide opačne. Opačne sa mi to nedá. Možno, že... Aha. Ten dôž je brúsený z obidvoch strán. Takže asi aj pre pravákov a lavákov. Ten hliník, aj tento vnútorný otvor skúsim vlastne zraziť. No. Už len maximálne jemno to prejsť jemným šmirglom a tie hrubé otrepy, tie nám to dajú dole. Celkom fajn. Tiež som to skúšal na plexiskle a to je tiež celkom v pohode.
uletujú z toho niekedy kusy vlastne. Záleží, ak máme ten materiál opracovaný predtým. A napríklad aj hrana na tom plexiskle. Kto rezal plexisklo na stolnej píle, tak vie, že ono moc pekne sa nedá začistiť to plexisklo, že to potrebuje to vlastne dočistenie tej hrany, tak celkom fajn. Takisto som skúšal aj novodúr, ten ide pekne. No, fajn. To vtedy, keď vlastne núdzovo režeme novodúr flexov, toto je antikor. Tenučky, to bolo z nejakého solárneho svietidla, tuším, že na záhrade. No. Dobre. Toto som náročky rozrezal flexov a ono to pekne celkom začistí. Tam mám zub, tuším, že jak som rezal. To nebolo to presne rezané, jak má byť. Ale celkom v pohode. Za mňa si myslím, že celkom v pohode prípravok a za rozumnú cenu. To je asi tak všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál odberom, lajkom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý uvediem dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.